Zdravíčko, vitaj pri ďalším díli farm vlogu zameraného teda na údržbu. Jak prvé by som chcel poďakovať všetkým, ktorí sledujú aj teda ostatné videá moje, za všetky lajky, ktoré dávate, za každý jeden odbier a takisto za všetky pozitívne komentáre. Áno, zaznelo tam množstvo rad, za ktoré sú vďační. Pretože to pomáha nielen mne, ale aj ľuďom, ktorí si to čítajú. Takže ďakujem, že sa takto zapájete, je to parádička. Ďalej by som chcel pozdraviť Sebíčka, ktorý sa určite kúká toto video, takže nazdar. No a keď náhodou prvýkrát kúkáš túto sériu alebo video z mojho kanála, tak klikni vpravo dole na odber, aby si byl vždycky informovaný, keď vyjde nové video. Toľko asi teda k úvodu, takže nejaké veci už sme si ukázali z tejto údržby alebo z oprav. Další veci nás ešte čekajú, takže co nás čeká konkrétne v tento díli? Kúkneme sa na výmenu hydraulického oleja, respektíve prevodového oleja, áno, ale ktorý sa používa teda v hydraulike. Momentálne sa nachádzam pod traktorem a teda další vec, ktorú spravím, je, že vypustím olej z hydrauliky, teda hydraulický olej, pretože jak vidíte tu aj tady to teče cez šrúby. To znamená, musíme vypustiť olej, vymeniť tesnenie tu za túto skrinku alebo za týmto krytem, vymeniť treba tesnenie, respektíve zatmeliť to dobre. A jednak ten olej musíme ešte vypustiť kvôli tomu, lebo aj vzadu kardan budeme rozebírať, čiže olej bude musieť byť venku. Jak som říkal, tento šrúb povoliť, mala by to byť 27. Jo. Len uvidím, či nám pôjde vôbec povoliť. No. Aha. Akorát nechcú ho úplne celý povoliť, pretože mám tu nachystané sice dva kýble, ale nevím, koľko toho vyteče, nevím, koľko tam je toho oleja. Snáď budú tí dva kýble stačiť. Takže nechcú to celé otvírať, aby som to mohol tak dotáhnuť, keby ten prvý je plný. Dám si na to tieto rukavičky. Aj novúčke. A vlasy to celé vyšrubujú a keď takto zacpú rýchlo. No, už teče. Á, už ide. No, farba nic moc teda. Vypravím si druhý kýbl. Zdá sa, že toho bude hodne. To je bačorínka. Samozrejme ozák, tento nesmí chýbať ako odborný dozor. Neviem, či to vidíte, ako to pekne teče. Pekne sa plní kýbl. Tady na tom šrúbie sú nachytané, ale to vám potom ukážu, piliny železné, to treba vyčistiť. No, kýbl sa nám plní, dúfam, že budú stačiť títo dva. Dobre. Prejdeme na druhý kýbl. Tento si potom vytáhneme. No, už pomaly doteká. Už sa s tým len tak vietr pohráva. Takže už ide z posledního. A je tu asi tak púlka kýbla zhruba. Takže 1,5 kýbla. No, hodne tam už vyletého toho bylo, lebo cez tie šrúbky to furt kvapkalo aj cez kardan, takže keby tam má byť plná hodnota, tak toho bude více, jasne, to je logika.
Tak momentálne sa nachádzam zase pod traktorem, ak si môžete všimnúť. A teda v tejto časti ideme vymíňať, alebo ne vymíňať, ale ideme tento dekl dať dole a porádne to zatesniť, no, lebo cez to hodne teče olej. Tu som miel zavrite, chvíľku som to zašruboval, nech sa tam nahromadí ešte olej, tak ešte niečo sa tam nahromadilo, tak ešte vyteká. Takže dám dole tieto šrúbky, tedy ten deko a uvidíme, co dál. No, samozrejme tu nesmie chýbať náš člen rodiny, že? Vieš, Ozich, čo musím robiť, vieš? On mi chce moc pomáhať, víte. Dobre, tak ja sa pokúsim poholiť to, tieto šrúby, nemielo by to nejak extra moc ťažko, v pohodičke. Nejak to vypadá ze spodu alebo teda znútra, niečo dobre, vidíte, sú tam nejaké odzúbené kolečka. No, to dál, keď deklík máme jakž tak očistený, tak ho môžeme odmastiť a to robím takto acetónem, aby tam nebyl žiadny olej. To musí byť úplne suché. Ten acetón to pekne odmastí. No, vidíte, je to krásne suché a nemastné. Ešte druhú stranu. Sice ten spodek ani nejak extra nemusím, ale však keď už to robíme, tak nech už to je. Jak má byť? Ups. Čo takisto musím aj toto ze spodu najprv utrít, vyutírat a takisto odmastiť. No tak to, co to ide aspoň. Dobre. Čo to odmastím ešte? Tady som si to namočil tady. Dobre, pripomínam, že odmastiu acetónem. No mi nevedel. Jo. Ešte tým toto keď tak pretrú. Dobre. Vypadá to byť pripravené. Čo tam dám tento černý silikón? Ono to je konkrétne na utesnení časti motora pri montáži. Čiže akurát na to. Takže to nanesu do kola. Co najvíc, aby to tesnilo. Takže spravím si takto. Takú lajničku, ale sú krivý, je. Cítim jak na výtvárke, na základke. Tež mi to tak nešlo.
byt. Dobre. Ej, to som nescel. Dobre. Mrskneme sa dole. Tady tento pelech si narovnám. No a ten istý krúžek spravím tady. Takže ideme. Dobre, to by bylo. Tak. Tak len to tam ďafneme. Aby to sedelo. No. Snáď bude. Vychytím si to točka aj šrúbkama. A nesmím úplne dotahovať. Len také mne prichytiť. Aby to bylo, že to len drží. No. Tak. Drž. Kríkam len prichytiť, nedotahovať, aby to trošku zaschlo. A keď to trošku oschne, potom sa to začne správať jak guma. Čiže potom sa to môže pritáhnuť úplne. Čiže ja keby len tak, aby to držalo zatím. Takže tmel som nechal 24 hodín, čiže jeden deň nechať to vyschnúť. Aby pekne vytvrdlo, aby sa z neho stala taká guma. A v čiu môžu tieto šrúby porádne dotáhnúť. Ale je dôležité porádne ich dotáhnúť, aby sa tam naozaj ten olej tam a nedostal. Takže to porádne dotáhnu jeden po druhém. Dobre. Dúfam, že tam už neprejde ani kvapka. Vypadá to, že to sedí. Uvidíme, až keď budeme pracovať. Takže týmto by to mělo byť hotové v tejto časti. No a keď už máme teda všetko z hydrauliku hotové, tak posledná vec je tá, že zpátky napustíme hydraulický olej. Hydraulický, alebo teda prevodový olej, áno, ale ja to říkám hydraulické, bude do hydrauliky. A nalévá sa cez tento šrub, ktorý máme tu pod volantem. Tam stačí povoliť, to je celá 27. Morský lievik. Ešte sa tam tak trefí. Dobre. A potom už len lejeme. Zase používame značku Carline. Nie je to žiadna reklama, nic. Tak len to používame, takže tak. No a LED ho tam máme toľko. Keď si otevru túto risku, vytáhnu. Tá je hned vedľa toho napúšťacího otvoru. Keď si tú risku vytáhnu, tak olej by miel byť medzi týmato dvoma čárkama. Neviem, či ich tu vidíte. Tu sú takto dve čárky, tak medzi nima. Áno, ne víc, ne menej. Takže asi toľko. Čiže toto tam dám naspátky a môžu ledu, aleluja. No, vzhľadám k tomu, že nám tu konečne začalo mrznúť, idú radši skontrolovať vodu v chladiči. I brďo. No. Taký to led sme tu dlho nemieli.
No, trebalo by trošku dolet. Doleju tam nemrznúcu zmiešť, co to je Carline G11. To je do minus 37 stupňov Celzia. Keď sa to potom zrídi s destilovanou vodou, najlepšie destilovaná voda. Není dobré voda z kohútka, ani klasická dešťová, aby sa tam neucpalo. Takže takto no. Trošku tam cvrknu, teda doleju koľko treba. Tak aby som zbytečne nevylel. Oh. Keďže hlása ešte teploty, že by mělo byť okolo minus 20, tak tam radši dáme túto nemrzku. Ani to rídiť nebudu, čilejk. Ojojoj, to sem nescel. Zles. Dobre. Ona sa tam ešte uhnízdí. Dobre. To by mělo stačiť. Tak další věc, kterou se vám posnažím ukázat, je vyčistění od středivého filtra, který se nachází tu a vlastně slouží na filtrování oleja motorového. Takže by se to mělo robit, který keď je motorový olej vypustený. Já osobně jsem to ještě nikdy nerobil, takže to bude premiéra, tak snad se to podarí. No. Jak prvé budu potřebovat kluč 13 na odšrubování této matky. Dobré. Ale dúfam, že to bude vidieť všetko, jak má, lebo ak som si všimol, niektoré videá som natočil tak blbo, že tam je skoro prd vidieť. Tak som ich musel úplne prestrihať, pretože by z toho bylo ešte menej včil. Je, takže kryt dám dole. No. Čilej povolím túto veľkú matku a odšrubujú. Takto. No tak, ale toto je neskutečné. Jaký nános, tam je bordel. Nevím, či to dobře vidíte, či se to dá vidět, ale toto. Ty kokso. Nejnačí humus. Musím ten čin zeškrkat, ale možem tam nechci škrkat. Aby jsem to tam nějak nepoškodil. Koľko humusu sa tam našlo. Je to nechutné. Bylo na čase to vyčistiť. Už to len handru Petru. No, čo veľce dôležitá vec. Keď sa toto dáva naspátky. Toto je. Tu sú naznačené risky, ktoré by mali padnúť presne do sebia. A teda to by malo v podstate byť všetko. Dám na skládky filtr, našrubujú u matku
zakryjú a je hotovo. Takže z tohoto by to mielo byť, môžeme ísť dál. Tak ja vám moc ďakujem za zhlédnutí tohoto videa. Budu moc rád, keď to ohodnotíte lajkem. Prípadne keď si tu nový, tak daj odbier, čím pomôžeš mne a takisto budeš informovaný pri každém novém videu, ktoré vyjde. Zároveň by som chcel poďakovať všetkým, ktorí už sledujú tieto farm vlogy, za každú pozitívnu odezvu. Mňa to moc teší, že sa vám tí videá ľúbia, teda aspoň niekedým, a že teda to má zmysel, ano, tak ďalej motivuje a budú rád, keď budú natáčať pro vás aj ďalší videá. Týmto sa teda s vama lúčim. Ďakujem ešte raz všetkým. Miejte sa krásne. Nazdar.